Takže čau lidi, dneska si zahráme Murder Mystery a keď budem vrah, tak buď vyhrám alebo ne. Ešte by som vás chcel povedať, že keď nedáme milión a dáme milión, tak by som dám si vás do friendu. Takže a napíšte do komentárov, akú hru si mám zahrať potom. Sú mapy, nejsou. No. Musím to prehadzovať. Sunday, Friday. To je num, ne? Áno, num, ale zrežali dečkom. Tento event Murder Mystery Box novej. Tak to stojí docela dost. Mně to stálo 400, ale už to predražili o 400. Takže to stojíš. No, jsou mapy. Yes, Innocent. Super zkouku. Jdeme dole. To ne. Přinesený vrah. Fakt vrah asi. Nejsi vrah, že? Co mám se zabít? Já jsem nevyhrál vrah. Tak Floritér to mám já. Takže by se uznal, že mám Floritér, prostě mu hovorí. Mapy. Farmhouse. Farmhouse. Než Farmhouse. Mám veľa fanúšikov, keď sú všetci na mňa nalepení. Že to není ty gauče. Aby som si sem sadol. Innocent. Môžem byť vrah, murder alebo šerif. To je spadnutý luster. Clown. Se idem pozerať na nejakého. Na vrahovňa alebo na šerifa. Kde je šerifko? To není šerif. Kde je šerif? Tento musí byť šerif. Poznám to. Zbraň. To som zabitý ja. Tam na tých schodoch som zabitý ja. Mám YouTube tričko, takže boho. Dobrý den, pán žralok.
To len tak z hľadok. Dobre, vyhrám Murtu. Dobre, tu je hned šerif. Vybraň. Elie. Barn. Bude survival. Barn. Ježiš, dosť fanúšik. To sa nedá z tých fanúšikov. Mám všechno. Je Barn, easy. 33% zombík, ale ja nejsem zombík. Ježiš. Šerif. Ja som nevedel, že som zombík. Survival games. Minor, kedy som hrával niekedy. Nevychádzajú z neho videa. Mal by som napraviť a mal by som dať minor videa. Ale keď mám baterku a PlayStation, tak nemám minor. Tam mám. Čo tam chceš, ty šerifko? Cut the bones. Easy. Sa mám nedarí, keď som zombie. To survival. To je buď šerif alebo zomboň. Jasne, som to vedel, šerif. Takže takto ty. No poď si sem, ale on mňa zabije, klasika, lebo sú to prštené veci. Spavnu na tom istom míste, prostě už to, ale tady mám skoro za sebou. Yes, máme zombíka. Máme zomboňa. No pojď. My sa všetkému vyhneme. Yes! Zombie zbíral. Já bych chcel natočit iba 11-minutové video, lebo už je 8 alebo 7 hodín. A idem spať. Víš tak. Musím. Vstávám ráno, ne. Áno. Den a natáčanie. Takže ja budem za chvíľku 8 alebo tak som niekedy spať. Yes! To je tá bariéra. Nová? Rip. Sa musím otvoriť a pripojiť na ináč, lebo sa nikde Murder Mystery nehrá, tak. A tak nebude chodiť oné mapie, tak musím sa pripojiť na nový. Yes, nový hráči. Jasné, že som šerif. Lebo mne to pripomína, že tak som vždycky niekedy šerif na ináčom serveri. Tadadi. Si Murder alebo kdo si? Čo si?
Co si? Ježiš. Co si ladničke? Kde je tu za mnou šerif? Je to, táto je mordr? Tak takhle to bude. Lebo blízko mne. A už tam to zbraněny. Takže víme. Dala nějakého dole. Hej, reaguj. Si mordr určitě, alebo šerif. Ano. Co? Ano. Tak dotoč policia na papa. Dobré. Takže dáme si jedno kolo a pojedeme už. Ne. Pojedeme ještě poslední raz kolo a bomba. A když jdeme posledné kolo, teraz rychlo vybereme mapy. A jdem. Fat story pod fanoušek. Lambar jumper. Jsi můj fanoušek, nevím, jestli mi dál odběr. No, bude fat story. 12:21. Točím video minut. Dobre, tak som innocent. A teraz budeme snažiť. Ešte si vy posledný krát to užili. Lebo posledný teraz natáčam prvé video Murder Mystery a v Robloxu. Bude aj Minecraftové video a podobné. Pod šerif. Ja. Musím si to skoro zajímavším. Dobre, ja sa nechám zabiť. Poďtem. Si určitě murder. To je šerif. To si mi najde murder. Prostě to bez šance. Jsem není murder. Dobrý hra. Se nebojíte. Se vás spěle budu. A zavrám prostě kontejner len tak. Hop, já jsem nestěl. To je podezřelý. Lemon, já jsem to viděl. Tak čau ľudia, potom bude další part. Vydám vám to hned na YouTube.